Viem si predstaviť, že veľa ľudí si to povie, na čo tu ja mám riešiť nejakého sprostredkovateľa, však aj tie vaše služby niečo stoja. Doveziem si to sám, proste objednám si to z Alibaby. Aj na Alibabe sa dá asi oklamať, predpokladám, že keď niekto chce ísť iba po vlastnej... Ďakujeme, že ste tu spolu s nami. Tak asi sa vie dostať celkom do problémov, či už s tými certifikátmi, alebo aj s peniazmi, že to asi nie je úplne jednoduché, že dovie si to úplne sám. No tam na Alibabe je problém ten, že ten status tých overených výrobcov, čo je teraz momentálne ten verified supplier, tak ono, aj keď ho firmy niektoré majú, tak oni ho získali v určitom momente. No a v Číne alebo celkovo v Ázii je ten trh veľmi dynamický, čiže firmy vznikajú, zanikajú každý deň a výsledok je taký, že keď je tam niekto ako svieti, že je verified supplier, tak ono to mohla tam byť Alibaba 4 roky dozadu a medzi týmto firma už mohla zbankrotovať a ešte nejakí zamestnanci majú napríklad prístup k tým účtom. Už sme sa stretli s tým, že jedna slovenská firma si chcela dať overiť dodávateľa, lebo im to nesedelo, že boli s ním v kontakte pred rokom a že nakoniec neurobili objednávku a že teraz im ponúkol veľmi dobré ceny. No a keď sme skontrolovali čínske registre, tak tá firma už bola zbankrotovaná a to bol proste nejaký zamestnanec, ktorý sa snažil ešte niečo z toho vytlcť. Takže, alebo ukradnuté identity, to sme mali tiež, že komunikovali sme s jedným dodávateľom, klient nechcel riešiť s našim dodávateľom vrtačiek na studne, lebo že niečo mu tam nesedelo v parametroch, chcel akože, že on si našiel na Alibabe svojho, tak sme s ním komunikovali a výsledok bol taký, že dodávateľ v pohode, prešiel overením, niekto im hackol účty a tá firma bola úplne iná akože za tým. Dokonca ešte aj obchodnička mala to isté meno používala. Ale prišli sme na to pred zaplatenie zálohy, takže nakoniec sa to objednalo od tej správnej firmy, ale je to niekedy taká policajná práca.